Neznášam bicyklovanie. To mi všetky piška. Paničky si na nás sadnú celou svojou váhou a šúchajú sa na sedadle dopredu a dozadu. Čo z toho majú? Máš pravdu, Cica. A ešte oveľa horšie je, keď sme tam dole oholené. To áno. Ako keby nás trestali za to, že máme vlasy. Súhlasím, Cica. Ženy sa tak rady píšia svojimi vlasmi. Prečo nemajú rady tie naše? Prosím ťa, Pipi, mala by si zažiť 70. roky. To bol samý bobor. Nehovor, ako sa na nás mohli tie dámy vôbec pozerať? Oni sa nepozerali a nepozerajú sa ani teraz, keď sme vyholené, moja. To gynekológ by ma medzi podozrivými spoznal skôr, než moja majiteľka. Ako keby sme pre nich nič neznamenali. Sme jednoducho len tá časť tela pre ich potešenie. Presne. A keď zistia, že nie sme v poriadku a náš výtok nevonia, začnú hneď: ach jaj, zasa kvasinková infekcia, ani to nebudem googliť. Vôbec netušia, že dokonca v polovici prípadov, keď nastanú problémy, sú na vine baktérie a nie kvasinky. Takže do nás trčia to, čo vždy, bez toho, aby vedeli, na čo to presne je. A teraz vám niečo prezradím. Väčšinou je to práve len na kvasinky. Ja by som im tak chcela povedať o jedných tabletkách, ktoré pomáhajú pri oboch typoch infekcií. To je bez pochyby ten správny spôsob, ako sa o nás postarať. To je fantastické, keď sa o nás dámy vedia postarať správne. A viete, čo by bolo najlepšie? Víkend na nudistickej pláži.